Another pizza. Another pizza. Nepadajú inak akože... 22 000 za niečo, no jasné. To ti neverím. 1763 tam bolo. To fakt? Čo? To fakt? 77. Kamo, neklamte. Iba. Neklamte. Ja už si došla, že to fakt. Neklamte, choďte to radšej olejkovať, dobre? Nie, choďte to lajkovať, to bude dobré. Veď mám na kameru, nemáme kuchára, my sme kuchárky. Fakt 22 000. Vo For You Page si mi vyskočil. Kámo, teraz Oh my kúkame, nemá to 22 000. Make an ASMR, no. Však pozri, však keď tu vidíš, ty Koľko to má pekné lajkov? ženy. Tej vzadu už stal kokot z toho. Ja nemám koko. 80 lajkov mám. Prečo všetci myslia, že som transka? Neviem, vyzeráš tak. Máme, ja neviem. Vyzerám jak transka. Asi to inak inak. Nedávajte tie requesty na live, akože nebudete sa na nás Iba priživovať. keď bude emo, tak mu pohol. Hej, ahoj. Miuška, baby, poď sem. Nedám Igo. Nedáme nikto Ne, Igo. nikto nedáme Igo, čo Nechceš chceš. ináč zasvietiť baterku, nech to je lepšie svetlo. Zasvíť si, mne to je jedno. Mia, babinka. To asi ne. Ale je to lepšie. Trošku Počkej, ja to zmierním. Však mám. Joj. Porad som vytriezala. Videla bo. Dobre. To je lepšie? Ja na to nevidím aj. Fajčíš moje No? No? Ale Normálne? Normálne. čo tam píšu? Že ak sa má osprchovať. Keď nemá čo? Dvere. Však nikto ti tam nebude. I'm Japanese, but I love Ne. Japanese food. No tak keď si Pohode, Japanese, tak asi lovuješ Máš utierať, či dám Japanese ti? food. Môžeš mi dať asi. Blokni toho lobotomoma. Čakaj si bloknem za chvíľu. Môžeš tu byť, keď máš 8 rokov, ako prečo by si nemohol. Je tam síce napísané, že 18 plus však. Hej. Miuška. Nepíšte ruskou abecedou. Mia. Dobrý deň. Ona som nechci veľa nepočula. Rusko ABC. Čerešničky. S dovolením idem Veronike za večera, lebo sa jej sprchovať. A ja sa chcem ísť po to, ale fakt, že až neskôr. A ja neskorej, teraz nie. Teraz To si nie. len myslíš. Konečne niekto normálne. A nie, že- Žiadne cigáni, no to hovoria. Ja som What's up? How are you doing? Hello, Miss Beautiful. Babi, vy vyzeráte. Odkiaľ ste? Iga, nezaujíma ma tvoj Iga. Vidíme, vieš odkiaľ? Žabokreky nad Nitrou. Tak to napadlo. Ty to strašný pič robíme. Socks for Galaxy. Však ukáž ponožky za Galaxy. Miuš. Galaxy. Please give me Galaxy. Tu? By si nabiť. Takže si nenabije pes. Žabokreky, it's real, yes. Mal prvé poslednú, však nám Mám. poslal. Nike Socks for Galaxy. No však ukáž Nike Socks. Nike Socks. Ja mám Adidas, keby si chceli. Do you have favorite? Ja nemám žiadne. Nikto není Lucia. Nejdeme spať. Rusky ne. Ne. Niet. Niet. Lauri, môžeš sa oprieť moje nohy. Ne? Zverinec. Ja nemôžem zabudnúť. Aký zverejný. Kto je Beautiful. na mňa opretý, strašne ma to bolí. Laura. Kamo, ty si jaká citlivá. Ahojte, krasovice. Four princesses. A ešte je tam Miška. Páme, nie vidno cez vás, podľa mňa. Kde je vaša mamička? Prečo sú tu všade Rusi? Dobre, tam je, lebo neposlalo. Ty jediná vieš čítať. Áno, ja jediná viem čítať. My všetky čítame. Vy robíte, alebo študujete? Aj. Aj. Dva v jednom. Viete, jak vy chlapi používate tie sprchové šampóny.